Dobrý večer, dámy. Táto pani je veľmi dobrá. Priniesla nejaké dary pre vaše deti. Ja mám pre vás ešte niečo. Vy všetky zaberáte moju krajinu! Pred hodinou vošla do kostola Santa Maria v Socrtis a zabila 12 žien. Deň zúčtovania sa blíži. Bože môj. Našli sme ju. Tak čo je cieľom? Prisahám, že to neviem. Najhľadanejší. V utorok o 22:40 na Jojke.